Ahojte priatelia a pozdravujem vás z krásneho miesta na Sardínii. Úplne nádherné posvetné miesto s božským prámeňom. A práve symbolicky stadiaľto by som vás chcela s láskou pozvať na náš spoločný Zoom, ktorý sa uskutoční 21.10. od 18.00. A téma bude hojnosť, prúd hojnosti v našom živote, pocit dostatku. A pozdielam aj svoje vlastné zážitky, ako mne to funguje, alebo na čo som ja vo svojom živote prišla. A práve téma vody je tam pre mňa kľúčová, pretože ona je nositeľkou dôvery a plynutia a božský prúd. Takže pozrieme sa na túto tému a taktiež si prejdeme energetickým liečením a v zameraní na skupinu, na vaše témy, na vaše zdieľanie, takže sa budem veľmi, veľmi tešiť. A vidíme sa 21. o 6. a teším sa, že sa pridáte.